Slovensko má opäť šancu negatívne zažiariť. Za 4 roky súdna rada a vláda neboli schopní navrhnúť takého kandidáta na európskeho sudcu, ktorý by bol všeobecným súdom akceptovaný. Sme jediná krajina únie, ktorej neprešiel už štvrtý kandidát na európskeho sudcu. Teraz sa k súdnej rade môže pripojiť aj prokuratúra. Má totiž navrhnúť 3 kandidátov, z ktorých si Európska prokuratúra vyberie jedného, aby sa stal európskym prokurátorom. Problém je, že ponúknuť musíme 3 tých kandidátov, ale Slovenská prokuratúra zatiaľ našla iba 2. Toho tretieho hľadá už od jary a nie ani jeho nájsť. Treba vydržať, lebo teraz vraj práve som počul, že už skompletizovali ústavný súd. Koľko to trvalo? 2 roky? Dosť. Ale keď sa stráca, tak sa treba opýtať toho Černáka, kde ho zahrabá. Alebo sa mu stala taká nemravná vec, ako tomu nemravníkovi Napoleonovi, ktorý zomrel, nemravník na Svätej Helene. Čo tebe prišlo na um? Ako toto súvisí s prokuratúrou? So strateným IZE. Nie. Ale už toto bol, už nie je, ale zahajmrovi. Počúvajte, ale tam bol z počiatku problém ani nie tak profesný, že či sú teda profesne zdatní, ale jazykovo, že nie sú vybavení. Mm-hmm. Akože neovládajú... Že im nechutí. Že im nechutí, že neovládajú ani jeden svetový jazyk náležite k takejto funkcii. To bol problém, nie? Najmä z počiatku. Tak lebo sú to odborníci. No. Ja myslím, že nie jedného by bolo treba poslať do Luxemburgu, ale väčšinu našich prokurátorov. Mohol by som menovať, ale toto je krátka relácia. Možno aj iné miesto ako Luxemburg by bolo vhodné. No veď ja som to ako obrazne, to je metafora. Tak, ja som to okamžite na to nabehol. Na Loja aj Leopoldov, áno. Mali by dať možno inzerát do novín, že Slovenská prokuratúra hľadá kandidáta na európskeho prokurátora so štyrmi jazykmi. Môže byť aj udený hovädzí. Značka neobanuješ, alebo niečo podobné.